Máme dôvodné podozrenie na vlámanie do Winfield Hall. Príbeh Boh ochraňuj Harry napísal Neil Rudyard. Réžia William Brain. Tvoj otec je správcom na zámku? Môj otec vlastní zámok. Priatelia z vyšších kruhov. Nerozumiem vám, aké vyššie kruhy? Nechodí k vám na čaj ministerská predsedkyňa? Pokiaľ viem, tak nie. No. Ale niektorí členovia kráľovskej rodiny tam občas trávia víkendy. Ďaleko od hlučného davu. Požiadali ma vlastne nie. Nariadili mi, aby som ti dal na pár dní voľno. Prepáčte, ale nerozumiem vám. Môžeš sa pár dní venovať svojmu hobby. Tvoj otec je zberateľ, ak sa nemýlim. Nie, môj starý otec bol veľký zberateľ. Patril medzi pravých viktoriánskych čudákov. Raz dokonca cestoval aj na ťave. Nezachádzaj do detailov, seržantka. Vlastní tvoj otec väčšiu zbierku bezcenných antických starožitností z nefritu? Áno. Myslím, že sú súčasťou otcovho majetku kvôli plateniu daní, rozumiete? Boli ukradnuté. A tvoj otec by ich samozrejme rád získal späť. Osobne si myslím, že prípad patrí do kompetencie oddelenia na krádeže starožitnosti Yardu, ale stojím sám proti všetkým. Takže do práce. Do práce? Zisti to. A vezmi si na pomoc toho tvojho Američana. Ale Kano nech si nechá doma, aby sa kráľovna náhodou nesťažovala. Kedy tam budeme? To chvíli. Tá vaša anglická šľachta sa nemá najhoršie. Takýto majetok. Siaha do obdobia reštaurácie. Čo, reštaurácie? Teraz doprava. Pripadám si ako v inom storočí. Rodina vlastní tento majetok od obdobia Magny Charty, ak viete, čo to je. Možno mi nebudete veriť, ale ja som mal tiež v škole dejepis. Ak aj áno, určite ste nebrali anglické dejiny. Anglicko má dejiny? Harry, prečo si mi najprv nezatelefonovala? Nebolo kedy. Oh,
tak asi peknúčka, ale sa mi vidíš trochu bledá. Ten londýnsky vzduch ti nerobí dobre, mala by si sem častejšie chodiť. A možno si aj preto taká bledá, že máš na krku toho príšerného Američana. Ako sa to volá? Poručík James Dempsey, Lord Winfield. Aha, teší ma. Som ohromne rád, že vás poznávam. Samozrejme, že som nehovoril o vás. Ani nápad. Mal som na mysli nejakého iného Američana. Iného Dempseyho, gorilu. Ten s vami nemá nič. Prečo ten chlap priniesol našu batožinu? To je to zvykom. Vážne? Ak sa tu človek zdrží. Vy sa tu chcete zdržať? Ja som tu doma. Čo ste tu? Som tu doma. A to je kto? Môj otec. Make me so. Zabiť je vás málo. Inštalovala to tá istá firma, ktorý zverili do opatery kráľovské šperky. No toto. Infračervené lúče, alarm citlivý na teplo, senzorická dláška. Perfektne ste sa poistili. No zbierka nemá údajne nejakú hodnotu. Nemá? 25 kusov jadeitu, pán Dempsey, alebo nefritu, ako hovoríme my znalci. Každý kúsok pochádza z obdobia dynastie Shang Yin. Veľmi staré. Ako staré? Dynastia Shang Yin trvala od roku 1760 pred našim letopočtom do 12. storočia pred našim letopočtom. To je fakt staré. Takže 25 kusov. Niektoré krajiny by sa byli aj pre menej. Vždy, keď vidím Američanov miešať koktejly, mám pocit, že trávia život za barovými pultami. Tiež by som nebol proti. A tajomstva miešania ma naučila jedna rozkošná barmanka z Bronxu. To som si mohla myslieť. Aké martiny máte rád, pane? Suché, pán Dempsey, veľmi suché. Takže ste tu mali o zábavu postarané. A tebe to tuším ide k duhu. Bol tu strašný zhon. Celý zámok preliezli takí ufrflaní policajti a všade pchali nos, porozsýpali prášok na otlačky prstov. No, chaos. Povedali mi, že zobrali 33 otlačkov prstov. No, nakoniec zistili, že 17 z nich patrí miestným policajtom. Ale, Freddy. A zvyšných 16? Tie patria komu? Mne, služobníctvu a hosťom. Hosťom? Akým hosťom? Mám tu malú spoločnosť. To znamená? Spolu asi 8 ľudí. Tí vaši hostia sú ešte tu? Samozrejme. Miestna polícia ich vypočúvala? Celé hodiny. Prehľadali ich? Skoro ich vyzliekli. Napriek tomu musím vedieť, čo sú tí ľudia zač. Harry, môžem ťa poprosiť? Môj tajomník Naismith má zoznam. Halo, Naismith, tu Harry. Môj otec potrebuje zoznam hostí. Môžete ho priniesť? Ďakujem. Slečna Harriet, srdečne vás vítam na zámku. Ďakujem, Naismith. My lord, žiadali ste... Prepáčte, netušil som. Pán Gerald Naismith, poručík Dempsey. Teší ma. Žiadali ste zoznam hostí. Tu je, nech sa páči, pane. To je všetko, pane? Ďakujem, Naismith. Nie za čo, my lord. Pán Dempsey? Slečna Harriet?
Nemôžem si pomôcť, ale na tom chlapovi ma niečo odpudzuje. Harry. Sú tu tri manželské páry. Biffin a Esmeralda, moji starí známi. Ona si rada vypije, vylúčené, že by oni boli zlodejmi. Potom je tu Selvina Prunella. Selvin prišiel neskôr, lebo sa zdržal na zasadaní výboru snemovní lordov. A Prunella prišla s americkým párom Arnoldom a Suzy Simpsoncami. Selvin sa kdesi zoznámil s Arnoldom, padol mu do oka a pozval ho sem na poľovačku na bažanty. Arnold je totiž blázon do strieľania. Vraj aj so zatvorenými očami trafí vrabca. Poznáte tie silácké reči, nie? Takže zostávajú ešte... Dvaja. Áno. Francis Treffordová a host čínskeho veľvyslanectva pán Cheng Cheng Tzu. Okrem toho, že sa tiež zaujíma o Nefrity, o ňom neviem zhola nič. Zajtra si ho preveríme. Mám z neho strach. Prečo? Nechal sa počuť, že dobre strieľa. Perfektný zásah, pán Cheng. Prvý párik patrí vám. Vidíte toho chlapíka? To je Jessop, správca mojho majetku. Myslela som, že má vyskočenú platničku. Ten by vstal aj zo smrteľnej postele, keď ide o poľovačku na bažanty. Je výborný. Podľa mňa je blázon. Udelili mu aj vojnový kríž. Kde? V korejskej vojne. Pozor na neho. Prečo? Orientálna spojka. Už načisto zošaleli. Skoro som zastrelil vášho otca. Hoci vy by ste boli oveľa cennejšia trofej. Ako sa ti dnes darilo, Francis, dobre? Nič som netrafila. Musíš sa viac sústrediť, moja milá, a vždy mať pevnú ruku. Asi málo trénujem. Možno na budúce. Možno potrebujem učiteľa. Nie, nie, ja nebudem. Čo si o nej myslíte? Atraktívna. Podozrivá číslo jeden? Rodina, priateľka? Skôr presný opak. Ó, dúfam, že sa u nás dobre zabávate. Aj keď sa zaujímal viac o hosti ako o bažanty, a čo je na tom? Hovorím len, že si na toho chlapa treba dávať pozor. Už aj prestaň poučovať, nemám na to náladu.
Ten chlapec sa vyznal. Studený ako psi ňufák. Lebo odolal tvojim neodolateľným pôvabom. Začínaš mi robiť starosti, Arnold. Posilovaním tela ti mekne mozog. Na Geralda Naismitha si dávaj pozor. Čo poviete na toho Číňana, pán Dempsey? Mohol by mať šikmejšie oči. Aspoň podľa mňa. Buďte v pohybe. Ale to by malo platiť aj na vás, nie? Lenže ja sa teraz sústredujem. Je mi to jasné. Dobre. Musím s vami hovoriť. Perfektná party. Ďaká. Oh. Na zdraví. Čo poviete na tých? To je čudné. Je vám niečo? Nie, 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 som v poriadku, ale mám taký zvláštny pocit, ako by som bol pod vodou. Potrebujete niečo? Nech Naismith zavolá lekára. Pomôže vám. Veď viete, že vášho otecka už ošetrujem veľmi veľa rokov a nikdy som mu nepredpísal liek, ktorý by u neho vyvolal takúto reakciu. To má z liekov? Taká je moja diagnóza. Teda nadrogovaný. Vy ste detektívi... A čo následky? Bude v poriadku? Srdce mu bije trochu nepravidelne, ale to sa upraví, keď sa preberie. Tlak má v poriadku. No a pripravte sa na to, že ho bude hrozne bolieť hlava. Buďte pri ňom a sledujte ho. Ak by sa vám niečo nevidelo, zavolajte ma. Dobre? Ďakujem, pán doktor. Chcete niečo? Váš otec vypil pohár šampanského, ktorý bol určený mne. Čo teraz budeme robiť? Čakať. Na čo? Na to, že niekto spraví ďalší chybný krok. Čo vravili tí policajti? 4 minúty po poplachu sa dvihnú na ceste zábrany. Takže nikto nemohol odtiaľto odísť. Vyzerá to tak. A nefrity sú ešte v dome? Alebo v jeho okolí. A podozrivým číslo jeden je Naismith. Začneme ho spracovávať? Nie, zatiaľ nie. Nechajme ho radšej konať. Potom pritlačíme. V takom dusne nečudo, že mu prišlo zle. Tento zámok, to je hotový balzám na nervy. Prepáč, Rušin, ale všetci si robíme o Freddyho starosti. Ako sa má? Spí ako zabitý, ale... nič mu nehrozí. To som rada. Takže dobrú noc.
Nejsmit sa rozpráva s Francis. Nejsmit je ukecaný. Choďte počúvať k dverám. Všimnem si každý zvuk. Každé zaškripanie parkety, keď sa niečo pohne, hneď som v strehu. No, klobúk dol. Nemám síce za sebou vojenský výcvik, ale mám výborný sluch. Aspoň niečo. Máte niečo na srdci? Som od strachu celá bez seba. Prášky na spanie. Áno. Vodka. Beriem si ju na cesty. Vražedná kombinácia. Mám problémy so spaním. Môžem vám v tom nejako pomôcť? Nejsmit vravel, že ste detektív. Kvôli tomu ste ma sem volali. Tak čo je? Chcete mi niečo povedať? Môj manžel, Richard, bol archeológ. Túžil po sláve, po uznaní. Tak veľmi sa o to usiloval, že sa neštítil podvádzať. Nič z toho sa však do jeho správ nedostalo. Písal o pozoruhodných veciach, ktoré vyniesol na svetlo. Potom dostal tyfus a zomrel. V tom období som sa uchýlila na zámok. Nejsmit bol ku mne milý a nesmierne pozorný. A dali ste sa dokopy. Áno. Manželové veci mi potom poslali domov aj s jeho denníkom. A v ňom bola celá pravda. Ukázali ste denník Nejsmitovi? Uložil ho na bezpečné miesto. A sexuálne vás vydieral. Ešte niečo? Čo ja viem. Alebo možno. Nechoďte preč. Prosím vás. Zomieram od strachu. Celá sa trasiem. Na to je dobrý spánok. Vy teda viete človeku pomôcť. Môžete sa hanbiť. Zamknite za mnou. Daj sa vypchať. Thank you.
Francis Treffordová je mrtvá. Našel jsem ji v jazere. Bože můj. Viděli jste něco? Ne, něco jsem počul, ale neviděl jsem nič. Zavolám Spikingsovi. Ne, ještě ne. A prečo? Najskôr pritlačíme Naismitha. Kde má izbu? Tak momentem si. Vyprosím si, abyste se mnou takto cvičili v mojom vlastnom domě. Šetrite si hlasivky. Dáme ho dolů. Má mokré rukávy. A zablatené topánky. Pozrite, je poškriabaný. Ten potkan zabil Francis. To by som nebol povedal. Vidíte, vrah něco určitě hledal. Mali byste brát do úvahy předpoklad, že byl vyrušený skôr, ako to našel. Ak je to tu, tak to najdem. Obráťte to tu na ruby a logicky uvažujte. Pozriem sa aj pod posteľ. A pod parkety, za tapety a do záchodovej misi. Zkrátka všade, počujete? Počula by som vás, aj keby som bola nahluchlá. Prehľadajte aj mŕtvolu, ak máte na to žalúdok. Keby ste ma potrebovali... Dúfam, že nie. O tom bohužiaľ pochybujem. Pán Chen?
Prisahal by som, že som sem videl niekoho ísť. Zdá sa, že nie. Čo ste našli? Musím vás klamať. Nič, len kopy papiera. Hľadali ste dôkladne? Áno. Aj v tomto stole? Aj tam. Nemôžete byť trocha opatrnejší? Táto starožitnosť je v našej rodine celé generácie. Áno, počul som od reštaurácie. Aj slepý rozozná, že ide o viktoriánsky kus. Aj slepá policajtka by zistila, že je v ňom zašitý dôležitý dôkaz. Tam som sa ešte nestihla pozrieť. Nestihla. Kópie trestných záznamov Interpolu. Sú tam mená? Áno, Hoffman. Harold Hoffman. Nič mi to nehovorí. Mali by sme si to overiť. Hneď teraz. Teraz v noci? Už je skoro ráno. To už nemáme veľa času. Na čo? Chcete tým povedať, že si dnes nepôjdeme ľahnúť? Píšová, vy musíte stále myslieť na posteľ. Prepáčte, že ruším. Neboli ste náhodou v noci vonku? Áno, na chvíľku. V cudzej posteli neviem nikdy zaspať. Zomreli dvaja ľudia. Zomreli? Áno, Francis Treffordová a Gerald Naismith. Boli zavraždení. Nepočuli ste nič? Nie. Okrem húkania sovy a škriekania toho príšerného páva, nič. Tak, dobrú noc. Keby ste potrebovali moju pomoc, som vám k dispozícii. Môžem vás na niečo upozorniť? Nech sa páči. Tú knihu. Knihu? Máte naopak. Neverím. Podozrievate ho? Isté. A čo ten Hoffman a trestné záznamy Interpol? Nič, ale pracujeme na tom. To sa načakáme. Počúvajte, Dempsey. Poslali sme vás sem, aby ste našli nejaké bezcenné rárohy. A zrazu máme na krku dve vraždy. Ale situácia... Moment! Je vôbec reálne, že tie nefrity nájdete? Tie kamene sú druhoradé. Ja musím nájsť vraha a urobím preto všetko, čo sa len dá. Môžem sa na to spoľahnúť? Isté, že. Tie veci, čo ste chceli, mám v aute. Dnes ráno som bol u vyšetrujúceho sudcu. Chytá ich panika. Pomaly začnú podozrievať vás, Dempsey. Tak už radšej s vyľudňovaním Anglicka prestaňte. Vynasnažím sa. Dovolíte? Netreba. Prišli ste si zaplávať? Áno. Aká je voda? Senzačná. Musí byť ľadová. V takej sa najlepšie pláva. Moja žena je večne vo vode. Vy si nemáte chuť zaplávať? Nie, ja sa cítim istejší na zemi. A vodu mám radšej teplú. Každý má rád niečo iné. Ale na prechádzku s vami pôjdem rád. To ma teší. Čo si s vami počnem, ak sa utopíte? Dáte ma na ľad, podajte mi to. Nezahrávajte si. Makepeaceová, choďte radšej zavolať Spikingsa. OK, to ste celý vy. Dobre, a teraz plút vy. Verte mi, že v tom skafandri mi srdce nezlomíte. Masku. Tak choďte, aspoň sa vás konečne zbavím. Makepeaceová, prihnite si na holu. Pre mňa, za mňa. Harry, práve som dostal telex. Hoffman je krycie meno. V Amerike je to známa firma. Je na zozname hľadaných osôb. Vedú ho pod menom Arnold Sims. Arnold Sims?
to by si to bol pomyslel. Takže fajn, idem loviť Dempseyho. Harry? Makepeaceová. Neskúšaj to, lebo je po nej. Mrzí ma to. Nečakane ma prekvapil. Volá sa Hoffman. Tak čo, Dempsey? Chceš, aby kričala? Pri tejto dáme by ťa to stálo riadnu námahu. Vyprázdni revolver a odhoď ho do kozuba. Jeden chybný krok a tvoju kamošku prišpendlím o stenu. A myslím to vážne. Áno, verím. Pozri, čo urobím. Odhadzujem zbraň. Chcem vidieť Nefrity. Ľahni si tvárou k zemi. No tak švihom. No vidíš, veď my dvaja sa dohodneme. Ste OK? Áno. Hoffman! Nechcem ťa zabiť. Radšej to vzdaj. Thank you.
Mejpis. Chodí častejšie navštevovať. Ujsť z toho špinavého Londýna. Vďaka. Ak mi to práca dovolí, príde. Pá, miláčik. Ahoj, Ocko. Dávaj na seba pozor. Prídem len, čo budem môcť. Pán Dempsey, chcem sa vám ospravedlniť za to, že som si vás pomýlil. Stane sa. Viete, ja mám radšej typickú anglickú uhladenosť. Vy, Američania, ste drsní na môj vkus. Ale byť sa za to viete. Hlavne, že odveziem Nefrity späť do Číny. Tam, kam patria. Viete, pán Dempsey, naša vláda sa dohodla s pánom Winfieldom, že zbierku vrátim čínskemu ľudu. Na nešťastie sa o tom pláne dozvedel pán Naismith. A zvyšok už viete. Tak my už pojedeme. Teraz by som vás už o ruku nepožiadal. A to prečo? Bez tých kameňov budete mať malé veno. Z čoho by sme, prosím vás, žili? No, preca z lásky. Že by sme to skúsili?